Čo je to pokánie? Je to len náboženský obrad? Alebo je to niečo viac? Rozdiel medzi skutočným pokáním a náboženským obradom je veľký. To, čo som robil predtým, čo mi bolo bežné, nad čím som neuvažoval, teraz už vidím ako problém a už nechcem to robiť, lebo moje zmýšľanie sa zmenilo, môj postoj sa zmenil. A ty si ako na tom? Už si robil pokánie? To opravdové, nemyslíme obrad. Pred Bohom, ten, ktorý vidí tvoje srdce a vidí, ako rozmýšľaš, robil si také pokánie? V sérii niekoľkých úvah by som chcel vyzdvihnúť myšlienky, ktoré Marek vo svojom evanjeliu zaznamenáva. Evanjelium znamená radostná zvesť. A Marek, keď hovorí o evanjeliu, hovorí nie o hociakej radostnej zvesti, ale sám začína svoju knihu tým, že je to počiatok evanjelia Ježiša Krista, Syna Božieho. Je to radostná zvesť, ktorú zvestoval Ježiš Kristus, sám Syn Boží. A on hovorí, že tá zvesť začala ešte predtým, ako sám Ježiš Kristus vystúpil verejne a začal hovoriť. Že tu bol niekto pred ním, ktorý mal určitú úlohu. A tým niekým bol Ján Krstiteľ. A o ňom píše tieto slová. Marek 1:2. Ako je napísané v prorokoch, hľa ja posielam svojho anjela pred tvojou tvárou, ktorý pripraví tvoju cestu pred tebou. Hlas volajúceho na púšti. Prihotovte cestu Pánovu, čiňte priame jeho chodníky. Ján vystúpil krstiac na púšti a kážuc krst pokánia na odpustenie hriechov. A vychádzala k nemu celá krajina judská i Jeruzalemania, a všetci boli krstení od neho v rieke Jordáne, vyznávajúc svoje hriechy. Toto bol Ján Krstiteľ. Boh ho poslal na to, aby pripravil ľudí na prijatie Pána Ježiša Krista, na prijatie Mesiáša, Božieho Syna. Boli nepripravení? Vyznieva to z toho, pretože je napísané, že prihotovte cestu Pánovu. Bolo potrebné pripraviť, bolo potrebné niečo urobiť ako prípravu. V dnešnej dobe je to takisto. Ľudia, ktorí žili v tej dobe, boli nábožní, robili všetko podľa zákonu Mojžišovho, konali tú službu v chráme, bola kňažská služba, všetko vyzeralo v poriadku. Ale predsa tam niečo chýbalo, predsa bolo niečo nepripravené. A to je to najdôležitejšie, čo chýbalo. Ľudské srdcia boli nepripravené prijať Božieho Spasiteľa. Presne tá istá situácia je dnes. Kresťanská Európa, si hovoríme. Je tu náboženstvo, sú tu kostoly, ľudia chodia do nich, ľudia konajú dobré veci, dobré skutky. A je to taká škrupinka, ktorá navonok vyzerá, že je všetko v poriadku. Ale pod ňou je hriech, je zloba, je ľudské srdce, ktoré koná len zlé veci, sebecké a tak ďalej. Ale to isté platí, že je ľudské srdce nepripravené, práve preto, že je v tom hriechu. A teda ako pripraviť? Ako pripraviť na prijatie Božieho Spasiteľa ľudské srdce? Ján hovorí o niečom, čo tu nazýva pokánie. Čiňte pokánie. Čo to znamená pokánie? Ja som si vyhľadal, ako je toto slovo pokánie zapísané v originále, v gréčtine. A čo to znamená? Používajú sa dva výrazy pre tých, koho to zaujíma. Metanoia, Matúš 3:5, ktoré znamená zmena zmýšľania. Druhé je matanoeo, čo je podobné, a tiež Matúša 3. kapitole 2. verši sa spomína. A nesie ten význam, že
niečo sa stane, čo ma privedie k tomu, aby som zmenil svoje zmýšľanie, zmenil svoj postoj k niečomu. A toto je ten hlavný význam, čo sa snaží Ján povedať a čo nám Božie slovo i dnes hovorí, keď hovorí čínte pokánie. Čo to znamená? Znamená to zmeniť postoj, zmeniť zmýšľanie oproti niečomu. A to niečo, o čom hovoríme, je hriech. Sú hriešne skutky, prejavy hriechu. Pokánie nie je nejaký náboženský obrad. Niečo, čo by človek, keď sa cíti, alebo keď chce vyjadriť ľútosť nad tým, čo urobil, tak to niečím odčiní. Zarecituje niečo, alebo odriekne nejakú modlitbu viackrát, prípadne niečo iné urobí, aby to odčinil. Toto neznamená pokánie. Pretože tá samotná podstata zmeny zmýšľania tu chýba. Uveďme si príklad, keď niekto urobí niečo zlé, zosmilní, urazí niekoho, ublíži, ukradne, zneužije niekoho, proste niečo zlé a uvedomí si, že tým ublížil niekomu, že je to tá vec, ktorú urobil, je zlá, tak to chce nejako odčiniť. A urobí niečo preto, aby sa on cítil lepšie, aby tomu druhému ublíženému nejako pomohol. Ale čo sa stane, keď príde znova možnosť napríklad zneužiť niekoho pre svoj prospech? Urobím to znova? Ak som nezmenil skutočne svoj postoj voči tomuto hriechu, tak to urobím znova. Dúfajúc, že zase nebudem musieť odčiniť. A to je ten základný rozdiel. Skutočné pokánie znamená, že ja si uvedomím, a to je to, čo sa niečo stane, ja si uvedomím vo svojom vnútri, že som hriešny, že toto, čo robím, je hriech, je zlé, ubližuje to mnohým a hlavne sa prehrešujem voči Bohu. A nastane zmena v mojom myslení. Keď príde ďalšia možnosť, ja už inak rozmýšľam, ja už nechcem to robiť a nebudem to robiť. Tá zmena v myšľaní, to je ten význam tohto pokánia, o ktorom hovorí aj Ján, keď vyzýva tých ľudí v tej dobe, ktorej žili. A takisto tá výzva platí dnes pre nás. Tá potreba tohto pokánia, alebo dôvod, prečo je potrebné pokánie, je preto, aby človek mohol skutočne uveriť a prijať Božie spasenie. Božieho spasiteľa. Preto to Ján robil. Preto bol poslaný. Aby pripravil ľudské srdcia na prijatie Pána Ježiša Krista. Lebo on, keď prišiel, zvestoval podobné slová. V 14. verši tej prvej kapitoly si čítame: A potom, keď bol Ján vydaný, prišiel Ježiš do Galileje, kážúc evanjelium kráľovstva Božieho a hovoril: Naplnil sa čas a priblížilo sa kráľovstvo Božie. Čiňte pokánie a verte v evanjelium. Viera, skutočná viera, ktorá mení život človeka, môže prísť, alebo je len ďalší krok po pokáni, po úprimnom pokání zo svojich hriechov. Keď človek nerobí pokánie a chce veriť, tak je to len náboženstvo. Nemá to moc k zmene života. Není tu ten prvý krok, tá nutná podmienka k tomu, aby človek mohol uveriť Božej zvesti spasenia, uveriť v Božieho Syna, Pána Ježiša Krista, ako spasiteľa. Tak ako vtedy ľudia neboli pripravení, tak aj dnes. Skúmaj svoje srdce, či si robil pokánie. Či nastala tá zmena tvojho postoju voči hriechu, voči zlým skutkom, voči tomu všetkému, čo si napáchal.
Ak nie, rob skutočné pokánie, vyznaj svoj hriech, pros Boha o odpustenie a ver v evanjelium, ver v Spasiteľa, ktorého dal Boh. Len takto môžeš skutočne zažiť tú zmenu vo svojom živote. Keď ten prvý krok tvoj k tomu obráteniu je úprimné pokánie zo svojich hriechov. Tak ako obrátenie, nie je možné sa obrátiť len k niečomu. Obraciame sa od niečoho k dačomu inému. Obrátiť je potrebné sa od hriechu k Bohu. K Spasiteľovi, ktorého on poslal, on dal, aby si mohol v neho uveriť a byť spasený na veky. Urob tak dnes.